z Taipei Vlog, yeah! Achicho Pingling! Hello my beautiful viewers! We are now in the center of Taiwan, we are in Taipei, and this is my friend, this is man. Hey Ayan! Hey, we have to change this Ayan! Ten chat, tak ale musel som trošku zmeniť štýl, pretože sme v Taipei a tu si ujíždajú na energických veciach. Tu domáci sú celkom prehypovaní, sa nás smejú všetci predávači. Nihao! Šen, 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 šen. Musím tieto vlogy trošku ozvláštniť od tých amerických a dubajských, keďže tu ľudia sú tiež ujetí. Keďže tu ľudia sú riadne ujetí. Na čo? Sme že na epickom hoteli a keďže chcem celý týždeň naspať do jedného vlogu, tak tieto prestrihy budú veľmi rýchle. Kto zvoní? Kto zvonil, ha? Kto zvonil? Ona väčší. Foťák. Lounge, please. No, teraz musíme ísť chytiť metro, na ktorom sme mali byť pred 10 minútami. Go, go style, please. A ešte snídanie. Ale nikto ste ma ani nepočítal, že ju stihne. Takže je to úplne v porádku. A ideme na prednášku na Computex. Prvú. Vlastne to je podstata celého tohto vlogu. Computex a že nás tam zobral Asus. Vďaka. Can I leave the keys, please? Yes. Thank you very much. Au. Fuj ty kokos. Tu vždy, keď viete na ulicu, vás zavalí úplne vlhkosť, teplo. To je fakt až nepríjemné. Enaký to je strašiak, enaký to je epický pán, Taubar, Bob the Builder, azijská verzia. A vedľa neho je ale mŕte strašiak. Men si zaveže šnúrky, zoberme nejaké raňajky. A tak, týždeň info do jedného vlogu. Nemožné. Ďakujem pekne. Dobrý ďalší, dobrý ďalší. Dneska tady som s Gogem. Yo gangstři, zduš. To nie je môj intro. A či čo byli? A či čo byli? Nepozerajte moje video, je tam takýto úvod. Men si dáva raňajky, ja tomu neverím. On si dal nejakú veľkú pizzu. Už ne, už sú tri. Je to strašne dobrý. Hej. Tuším, co to je, měl som to už minulé. Ale ne, to není pizza. Prašieci uznavači azijskej kultúry do mňa. Dlho to není pizza, to je šancu, co on tom zaují. Ale nechce mi Barbar. Radšej Barbara. Slnko. Si najteplejšie je. Ne, slnko. Ešte v kombinácii s tou vlhkosťou, moje tlaky v tých nohaviciach, mám 200 na 300. Pod mi steka po chlupoch. Počkaj. Náhodou? Že jo. To je dobré. Wow. That's what I said. Oni majú niečo, čo je so mnou kompatibilné. To je super. Dvojí chuťa a moje sú diametrálne odlišné. A táto teta má super kvetinkový outfit aj s kvetinkovým dážnikom. Ta proste zabila, to viete. A tento strieka. To ty si ranejkujú. Všade sa to niečo deje! S, doľava, tu sú lístky na metro, žetóny, sa cítime v kasíne. Wow! Do metra, prosím. Žetón, what the fuck? Žetón je ťažké si odložiť, to není až tak praktické. Môže stratiť ľahko. Neviem, či majú také žetónové peňaženky, ale... Pozor na to, je tu hrozne veľa ľudí, teraz bez srandy prestupujeme na banánovú linku. Ja sa nerobím srandu, banán line. Robil som asi najväčší chvíľ, som sa postavil na ľavú stranu v metre. Vidíš, ja som ti hovoril, banán line. Ha! Už nám došiel banán, kámo, musíme sa ponáhľať, však už sa tam zastavuje. Chceli ste niekedy zažiť ten pocit, že ste vysoký a vidíte na všetky? Ja vám ho teraz veľmi rád doprajem. To je môj momentálny pohľad. Počas celého pobytu teda. Dement. Dajte mu odber, je to šikovný začínajúci youtuber, snaží sa. Čo to je? Čo to tu majú za vývrtky, kámo? To keby ťa chytal alkoholizmus z rána, alebo by si mal chuť niečo probnúť, tak nech sa páči, ponúknite sa. To je normálne rada na eskalátor. Tak to je zabité. A men vždycky osamostatnenie po strane, klasika. Ďakujem.
Takže vystupujeme na zastávke Taipei City Hall, kde je Computex. Ako by povedali v South Parku, City Hall. Práve sa bavíme o tom, že tu majú sekuritáci pri sebe iba obušok. Akože ľudia sú tu extrémne disciplinovaní, čo je super. Ale keby si nejaký magor niečo rozdol spraviť, tak čo mu budú robiť? Čiže magor mojej výšky, tak jedine takto, že by mi tu kotníky obuchával tým obuškom, alebo čo? Som musel doplatiť. Wow! Hello Taipei! So this is how the central stream looks like. No chlapci, nájdeme, že kam máme ísť čím rýchlejšie, lebo sa mi topí face a život. Toto je zlaté. Toto je veľmi zlaté. OK. Toto sa mi ľúbi. Toto sa mi celkom ľúbi. V pohode. Totálne naťahovacie. Awesome. Tak sme dorazili ku Humble House, ktorý je za mnou. Tam máme mať dneska prvú prednášku od Asusu. Predstavujú nejaké technické novinky, tak som zvedavý a musím si kúpiť baterku do foťaku náhradnú, lebo už mi dochádza. A vlhkosti to je tak, že už zo mňa kvapka. Fakt, ja na konci tohto tripu budem mať tak zvlnené vlasy, budem tak vyhádzaný. Ak tu sedíte medzi tými stromčekmi, tak si fakt pripadáte ako botanický záhrade, lebo je tu tak teplo, je to tak vlhko. Aj ten vzduch. No, čo chlapci? Je tady teplo celkem. Hej? Zvažujú plavky. Plavky dolu. Poďme sa presunúť do klimatizovaných priestorov. Poďte so mnou. Prečo ľudia, všetci, ale všetci čakajú tu, keď je prechod tam? Nevadí, každopádne sem ideme. Víš prečo? Humble House. Prednáškovej sály, ja som si zobral vodičku, ktorú som myslel celé ráno. Takže som dobil hydratáciu a už si asi nesadnem, lebo je to tu úplná ponka. Good afternoon, ladies and gentlemen, and welcome to ASUS 2016 Zenvolution Press Conference. What a great honor to be gathered here with every one of you. Zen Free! It is the world's most prestigious laptop with unprecedented performance. It achieves the perfect balance between beauty and strength. The process of performance is at least 50% higher than MacBook. The best Zenfone yet. Zenfone 3 Deluxe. Zenfone 3 Ultra! Úplný masakér toto dneska, proste kto čakal, že launchnú robota, úprimne, domáci robot. Určite si poďme vyskúšať vedľa do miestnosti, ale teraz tam všetci napíšte. Ale to všetkých produktov dneska, akože robot, OK, všetci sú z toho napíchaní, je to mŕte. Je to už divné, akej dobe žijeme, mať doma robotika, ktorý to nepovíte, blablabla, všetko bolo sci-fi pred 5 rokmi a teraz... Nee, môže tam byť taká tlačenka. Poďme, ideme sa predrať, tak dáme, medzi ľuďmi, som vysoký. Náš známy reviewer už na to robí hodnotenie na mobil, vidíte, ak sa natáča, to komentuje. Je strašne ľahký. OK, na prednáške nás dneska natizovali na VR, ktoré je rovno pred nami, ale zatiaľ o ňom ešte nič nepovedali, tak typujeme s mentom, že bude až na večernej prednáške ROG. Vyzerá to mega, aj táto, pozeraj. Z každého uhla máš úplne iné tvary. No tu máme nočnú oblohu. Wow, tu vyzerá nejaký filter vo Photoshope umelecký, hen. Jak mi to tu ruku vymiekne. To sme neboli my. Ipkovi vedľa sa odlepil Zenfone a drbol tu úplne najhlasnejšie. Ja sa to nedotkol našťastie, ale... Oni majú šišky na porovnaní. Zenfone, ty dva vyšší, ktoré majú lepší fotoaparát, tak mají fotoaparát od Sony, ktorý si mohou koupit i jiní výrobci. Nicméně Asus na to postavil software, na kterému říkají Super Resolution. A spočíval to v tom, že vyfotí 4 snímky.
A pak to vypadá takhle, pojď se podívat sem. Tady máme takovou scénku na vzdálenost nějakého metru, tady zabíráme časopis a iPhone 6s Plus končí... Vidím, že končí, už tam máš to rozpixelované, to písmo nepročítáš, ne, jasné. A když se slepí 4 fotky, tak prostě není to dokonalé, ale přečteme to. Takže rozhodně to tomu rozlišení pomůže. Tak to je rozdíl oproti tomu, co jsem povedal já. Víš, co jsem povedal já? Ne. Že tam je šiška. Šiška, ano, 3 šišky, a 2 ptáci. Na budúci rok prím s takou kamerou. A vec, čo ma zaujala po robotovi dneska úplne najviac, nový Zenbook, pretože myslím, že to je Royal Blue sfarbenie a ja som zaťažený na modrom. Všetci myslia, že to má neoranžová. Budú mám tiež na zera. Sorry iba za také prebliky záberov odtiaľ, ukázal by som vám to oveľa viac. Rád by som si s tým aj trošku pohral s tou technikou, ale nemám rád tlačenky a veľa ľudí naraz. Chcel som sa tam stiesne, takže radšej som zdrhol. Áno, Jimmy. To zní cool, ne? Viete, aké je ťažké, keď sú tu dva vlogery vedľa seba točia to isté, aby sme mali zaujímavý content a rozmýšli. Ideme na hotelík a... Idem strihať. Idem strihať business. OK, ale nebudem moc točiť závery vonku diváci, lebo mi každou sekundou vlhne foťák a to si nerobím srandu, ja musím rozmazávať čočku, aby ste boli ostri. ROG, boli sme mega hladní, tak sme si toho kúpili iba čokoládové mlieko a teraz taký dip stojím s tým mliekom a nebudem natáčať poriadne. Kde vyzerá to tu oproti tej prvej odnosť viac gamersky, ale to viac zaujímavejší pre nás, tam je laserová show, OK, tešte sa. About performance, not only because I love games, but because it's important for me to do my job. I know, as you do, that the relationship between gamers and their hardware is very important. Good evening! Thank you for joining us in Taipei as we celebrate the first decade of ROG. Prednáška sa skončila a povedal by som, že tá, čo bola na obed, bola ešte viac naložená. Každopádne dekorácie vychytané, teraz to celé svíci. Môj sa nevětší problém tady, pro mňa do toho skáču. Padají mi vlasy a nemám tady lak. No, takže... Robím si srandu. Takže vedľa je skúšacia miestnosť, kde si môžete vyskúšať najnovšie prototypy gamingových kompov. Táto hudba znie úplne jak z nejakého traileru, úplne stopí tá filmový hlas. Počkaj, musím byť takto blízko, tak budete sa pozerať na mentál, ale ja musím do mikrofónu hovoriť. There was one hero, a legend, a boy named Matt. He was from Czech Republic, a muscular little guy with two sisters, two lesbian sisters with beards. They love chocolate milk to pour it down the fountain between the rainbow. Toto, čo som povedal, absolútne nedávalo zmysel. Sedíme v taxíku. Jo. Reperské vstupy treba dať, viete. Práve sedíme v taxíku, jo. Pozerajte, ja si môžem preblikávať svetlo. Wow, máme profi, výbavu wow. Na to, aby sme mali štúdio. Wow. No a teď jedeme do naší známý restaurace, kde sme byli i minulý rok. A je to the top. Je to fakt top. I když jsi to ještě neviděl, tak ten výhled... Ale souhlasím s tebou. Ten výhled je minimálně prostě top. Já bych se tím nikdy nepriečil. Ani včera večer. Ježišek.
trojka, vidíš tu dvojito? A trojka tam podle mě byla.